Po výsledku v prvom kole je nutné sa zastaviť a zamyslieť. Zamyslieť sa, či skutočne chceme vojnu, alebo či chceme mier pre budúce generácie. Viem jedno. Slováci sa nikdy nevzdali. Nie sme neomylní, ale nie sme národ, ktorý si v zlomových momentoch ľahol. Nečakali sme ležiac na vlastnú popravu. Sme národ, ktorý sa v rozhodujúcich chvíľach vzoprel, postavil sa na stranu svetla. Štátnosť sme však dosiahli nedávno. Sme mladý štát a áno, ako národ robíme chyby. Tí, ktorí nás chcú riadiť, chyby robia tiež. Lenže oni sa z nich vždy vedia poučiť. Skúsili Kisku, vyšlo im to. Skúsili Čaputovú, vyšlo aj to. Čaputová klamala v kampani a potom klamala počas mandátu. Poučili sa. Korčok preto v kampani už neklame, iba útočí. Jasne hovorí, že uchopením mandátu bude riadiť zahraničnú politiku, čo v preklade znamená podporu vojnového konfliktu a vzdania sa práva veta. Gröling to povedal jasne. Ak Korčok vyhrá, opozícia sa už postará o predčasné voľby a zvrhnú súčasnú koalíciu. Nemyslel som si, že aj po parlamentných voľbách 2023 budeme bojovať o štátnosť. Žiaden slovenský politik nie je dokonalý, lenže Ivan Korčok nie je ani len slovenský. Otázka pre nás, pre všetkých. Necháme si 6. apríla vziať štát, alebo potvrdíme, že toto je Slovenská republika? Je to iba na nás. Nie je čas na politické dohody a nie je čas ostať doma. Je čas ukázať politikom, že na Slovensku rozhodujú občania. Je čas vziať osud do vlastných rúk a ísť voliť. Kto zostane doma, volí Korčoka. Volí proti Slovensku. Preto ja voliť pôjdem. Preto ja voliť pôjdem.